Dobrý deň, ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus televízie JOJ a dnešný podcast bude patriť téme, ktorá je aktuálna a zároveň aj nenaplnená ešte od roku 89 a to je odluka cirkvi od štátu. V štúdiu vítam Ľuboslava Farkaša, člena SAS a teda asi poviem, že aj bývalého kňaza, práve preto, že to je veľmi zaujímavé, že práve v SAS že práve členom SAS je niekto ako ste vy a zároveň teda vítam aj Andreja Lučného, ktorý je predsedom občianskeho združenia ETOS. Dobrý deň. Dobrý deň. Odluka cirkvi od štátu. Musím poznamenať, že ja som sa zúčastnila diskusie na túto tému, ktorú práve organizovala SAS a práve vy ste tam, pán Farkaš, zastupovali ten názor z toho druhého brehu, ktorý by človek možno práve v prípade Sasky nie úplne očakával, že tam takýto názor od člena tejto ekonomicky liberálnej strany zaznie. A zároveň teda bol tam aj pán Andrej Lučný a diskutovalo sa o tom, že prečo by malo dôjsť k odluke cirkvi od štátu, ale zároveň aj prečo by nemalo. A vy ste teda práve boli tým bojovníkom za to, že by sa odstupovať od že by odluka cirkvi od štátu nemala byť. Ak to mám povedať takto jednoducho. Takže možno by som vás na úvod poprosila, že prečo nie odluka cirkvi od štátu a prečo áno? Na tej diskusii sme prezentovali všetci zásadu, že odluka cirkvi od štátu je potrebná. Upozornil som na to, že odluka cirkvi od štátu je pojem, ktorý každá z týchto strán vníma trošku inak. Mojou úlohou v rámci strany SAS ako teológa a ako bývalého kňaza s 20-ročnou praxou je byť tým advokátom ľudí, ktorých sa táto záležitosť dotýka najviac a to je priamo veriacich ľudí. Vy ste tam ale práve hovorili, že ten systém, ktorý je nastavený teraz, tak vlastne ako keby funguje. Áno, je to funkčný systém. Tá odluka, ktorá bola požadovaná v roku 1989, tá je nastala hneď v roku 1990 prijatím zákona, ktorý jasne stanovil tú právnu odluku cirkvi od štátu, to znamená nemožnosť štátu zasahovať do vnútrocirkevných záležitostí. Toto bola vec, ktorú požadoval november, táto sa udiala. Teraz sa vysporadúvame s inou otázkou, ktorú nechtiac takto všeobecne ľudia nazývajú ako odluka cirkvi od štátu, a to je zmena financovania cirkevných aktivít, alebo presnejšie spolufinancovania týchto cirkevných aktivít, pretože otázka, ktorá opäť vyplávala na povrch v rámci spoločenskej diskusie, je otázka, či má štát uhrádzať niektoré cirkevné záležitosti všetkých cirkví registrovaných na Slovensku. A môj osobný názor je, že tento systém je na Slovensku nastavený veľmi dobre. Pán Lučný, je to tak? No, veľmi dobre nastavený v prospech tých cirkví, ale teda sú tu aj iní ľudia, ktorí sa k cirkvám nehlásia a ktorí sa majú právo teda pýtať, že či sú to práve teda ich dane, ktoré sú použité na financovanie cirkví. A táto otázka sa natíska tým viac, čím teda vidia na strane cirkvi nejaké horšie správanie. Keď vidí, no toto si ja platím a tu z kancla proste zaznieva nejaký hejt proti mne, tu tvrdia, že zvraždím a spôsobujem genocídu a ja to pritom platím tohto človeka, ktorý tam z toho kancla hlása, tak samozrejme táto otázka prichádza, že teda prečo by sme to mali platiť a keď sa pozrieme potom do minulosti, že ako sa vlastne tento spôsob platenia vyvinul, vidíme, že ho vymysleli vlastne komunisti v roku 1949, keď zhábali cirkvi všetok majetok a ako náhradu za to začali platiť duchovných. A vlastne boli duchovní zamestnanci štátu vtedy. No a toto sa vyvinulo potom po revolúcii tak, že majetky cirkvi vrátili, tie, čo sa nedali vrátiť, dali im náhradné, mnohé sa mnohonásobne zhodnotili, išlo o obrovské majetky, nevieme, ktoré
z toho cirkvi medzi tým nejako stratili rôznymi spôsobom, ale teda dostali obrovské majetky, to je známe aj zo pár tých restitučných zmluv, ktoré unikli, či už to bol teda arcibiskup Beza, ktorý niečo o tom posunul, alebo či to bola zmluva z Čarnogurského mladšieho, hek. To boli obrovské sumy a obrovské provízie, ktoré tamto lietali. V roku 2005 teda parlament konštatoval, že cirkevné reštitúcie boli všetky ukončené a oni teda za každý majetok dostali vrátený alebo teda na nejakú náhradu zaň. Navyše teda ich reštitúcie sa netýkali len toho, čo im zhabali komunisti. Jediní mali výnimku v reštitúciách, že mali majetok vrátený od roku 1945, čiže vrátili im aj to, čo im zobrali po vojne. A to bol väčšinou majetok, ktorý nahonobili veľmi špecifickým spôsobom. Pardon, a teda toho majetku dostali dosť. No a čo sa stalo potom? Tak oni si teda nielen teda nechali vrátiť ten majetok, ale ponechali si aj to financovanie, ktoré mali ako náhradu zaň. Takže je celkom logická otázka, že teda prečo by mali dostávať jedno i druhé a či to je vôbec teda hľadiska cirkvi morálny postoj, že teda nechám si aj to, čo mi zobrali, aj to teda, čím mi to nahrádzali. Pardon, vy ste spomenuli práve tie majetky cirkvi, ale ja napríklad, ja som absolvovala štátne konzervatórium v Bratislave, ktoré sídli v budove, ktorá patrí cirkvi, a v podstate akože posledných možno aj 25 rokov tam prebiehajú súdne spory o tom, či tamto konzervatórium môže zostať, alebo tam zostať nemôže. Rovnako oproti, čo je bývalá šupka, teraz je tam myslím nejaká škola. Neviem ale, že či je teda katolická alebo nie je, tak vlastne šupka sa tým pádom presťahovala ako keby na perifériu mesta, ak to tak môžem povedať, lebo práve sa tá budova tej katolíckej cirkvi vrátila, ale nie je to tak v každom prípade. No, často práve teda táto debata o tom majetku sa skoncentruje na to, čo vidno najlepšie, a to sú kultúrne pamiatky, budovy, častokrát v zlom stave a podobne. Lenže to není práve tá teda bonitná časť toho majetku. Cirkev je jedným z najväčších vlastníkov pozemkov, lesov a podobne. To je to, čo im vynáša. Áno, a samozrejme, čo sa týka tých kultúrnych pamiatok, tak na ich opravy má úplne separátne teda zdroje, tak ako hoci ktorý iný subjekt, ktorý vlastní nejakú kultúrnu pamiatku, môže si teda od štátu pýtať peniaze na jej opravu a udržiavanie. A toto nie sú vôbec peniaze, o ktorých sa hovorí, keď sa hovorí o finančnej odluke cirkvi od štátu. Tam sa hovorí o peniazoch, ktoré dostávajú bezpodmienečne za to, že existujú od štátu. To je tých 55 miliónov za minulom, alebo teda pred minulom roku to bolo. Hej. Vás by som sa spýtala na margo tých kultúrnych pamiatok, lebo viem, že toto bol argument, ktorý aj na tej konferencii odznel niekoľkokrát, ale napríklad tú možnosť, že aj ja ako ateista by som si mohla vybrať tú možnosť, že napríklad prispejem na kultúrne pamiatky. Tu máte aj teraz. Tak by som to urobila. Nech sa páči, tu máte aj teraz asignovaná daň 2% z daní, hovorí o tom, že môžete prispievať na chod ktoréhokoľvek občianskeho združenia a podporiť jeho činnosť. Toto robia aj veriaci, pokiaľ majú občianske združenia nejakú zaujímavú činnosť, napríklad či už pri práci s deťmi alebo so staršími ľuďmi, tak je tu asignovaná daň, ktorú môžete využívať. Rád by som reagoval na to povedané. Páči sa. Hovoríme o odluke cirkví od štátu, takže skúsme sa vyhnúť nejaké animozitie voči katolíckej cirkvi. Hovoríme o cirkvách. A o financovaní cirkvi. Ale zase tá cirkev ako rímskokatolícka je najväčšia a uh-huh. Zároveň z toho koláča, ktorý sa rozdeľuje medzi cirkvi, dostáva ten najväčší podiel. Nie v počte príspevku na hlavu veriaceho. To vás asi trošku poupravím. Takže tuto dostáva práve, že naopak ten najmenší podiel. A keď hovoríme ale o odluke cirkvi od štátu, tak hovoríme o odluke právnej. Tu sa chceme rozprávať teda o zmene financovania alebo spolufinancovania chodu cirkvi. Tu treba vnímať, že tie cirkvi nie sú nejaký heterogénny prvok v rámci tej spoločnosti. Nie je to súkromná firma, ktorá by mala vlastníka kdesi, ja neviem, na Sejšelách a teraz by čerpala dotácie od štátov v rade 100 miliónov eur. To nikto netvrdí. Sú to ľudia, ktorí vyrastali, žili, pracovali tu na Slovensku a chcú ako Slováci, prispievajúci zo svojich daní na chod štátu, aby tento štát zároveň udržiaval ten typ služieb, ktorý oni potrebujú pre svoj súkromný život. A tu práve cirkvi
vytvárajú ten priestor, kde vytvárajú službu, ktorú títo platcovia daní používajú a jednoducho potrebujú pre svoj súkromný život. Takže je to legitímna služba, ktorá je legitímne financovaná štátom, ktorý patrí medzi, povedal by som, aj v rámci Európskej únie patríme k topke rozvinutých štátov na svete a držíme sa toho príkladu, ktoré majú iné rozvinuté štáty v rámci sveta, kde cirkev nie je prenasledovaná, persekuovaná, ale práve naopak je vnímaná jej vysoká spoločenská hodnota a práve kvôli tomu sa štát spolupodieľa na financovaní jej činnosti. Vy máte pocit, že na Slovensku je cirkev persekuovaná? Nie, práve naopak. Ja som povedal presný opak, že patríme k tým štátom, kde cirkev už nie je persekuovaná. Dobre, tak to som vás len prepočula. Áno, už nie je persekuovaná a preto ako znak vyspelosti toho štátneho útvaru je aj ten, že sú tu náboženstvá a cirkevné príslušnosti postavené na jednu úroveň a sú spolufinancované štátom. Ako chcená služba. Zároveň, ale ak sa na to pozrieme z toho pohľadu, že v podstate akákoľvek nová cirkev v podstate prišla o možnosť sa akýmkoľvek spôsobom zaregistrovať. To je iná debata, to je iná otázka. A bolo to vraj aj s intervenciami k rímskokatolíckej cirkvi. Som tu za liberálnu stranu a samozrejme som zástupca liberalizácie, nazvime to v tomto prípade v úvodzovkách trhu. Ten Lučný jednoznačne, reagovať potom? Jednoznačne, len dokončím túto myšlienku, jednoznačne ja osobne som za to, aby bola liberalizovaná aj možnosť iných cirkví, a nie len cirkví, ale aj iných nenáboženských spoločností, ako sú napríklad ateistické spolky, pokiaľ vynakladajú takú činnosť, ktorú tá spoločnosť potrebuje a chce v dostatočnej miere ju vynakladajú, majú dostatočný počet svojich príslušníkov, tak samozrejme, aby sa štát spolupodielal na financovanie aj týchto spolkov, pretože stále platí jedna základná premisa. My ako občania sa vzdávame mnohých slobôd, preto v prospech štátu a zdávame sa financií v prospech štátu, aby sme tu mali pokojný a rozvíjajúci sa spôsob života. Takže tu ani potom nie je položená správne otázka, že prečo by cirkev nemala byť financovaná. Naopak, cirkvi majú byť financované. Otázka je, prečo žiaľ nie sú financované tie iné aktivity. Ja ešte len doplním otázku, nakoľko pán Farkáš sa vyjadril, že teda k tej odluke cirkvi od štátu došlo už v tom 89. 90. V 90. Je to ale pravda, lebo stále počujeme správy o tom, že práve napríklad rímskokatolícka cirkev má obrovský vplyv na tú štátnu moc. Určité napríklad, hovorí sa im charizmatické hnutia, ktoré nesúvisia s rímskokatolickou cirkvou, ani to nejdeme tvrdiť, ale tiež sa akýmsi spôsobom snažia dostať do tej vládnej moci. Áno, je to presne tak. Tu sa treba začať, tu nám treba teda upozorniť na to, že tu odznela jedna veľká nepravda, a to je, že postavení na jednu úroveň, áno, tak v skutočnosti tie cirkvi vôbec nie sú postavené v súčasnosti na jednu úroveň. Máme práve cirkevné zbory, ktoré fungujú celkom zaujímavým spôsobom a teda spoločensky určite prospešnejším než mnohé katolické. A teda tie napríklad sa vôbec nedokážu zaregistrovať. A im to nevadí, oni sa financujú sami. Jednoducho to nie sú také obrovské peniaze. Napríklad u katolíckej cirkvi sa hlási v poslednom sčítaní vyše 3 miliónov ľudí. Tak ich vlastný príspevok, to, čo im dáva štát, to by vychádzalo, že keď dá každý z nich mesačne 1 euro, tak majú ešte aj viac. Hej? Takže oni by si boli schopní pozbierať, veď v tom kostole tam zberajú od nich oveľa vyššie sumy a nepotrebujú predsa financovanie od štátu. Samozrejme, nepohrdnú ním, pretože teda každý peniaz dobrý dneska, že? No ale otázka je, či na neho majú nárok nejaký morálny, a my sme presvedčení, že absolútne žiadny nemajú. No a čo sa týka tej právnej odluky, tak samozrejme, po revolúcii sa teda odstránili tie najhoršie teda problémy. To ešte neznamená, že aj veriaci sa nemusia niekedy cítiť zo strany štátu nejako
perzekuovaní, povedzme, aj keď teda je to väčšinou nie pochopené všetkými, ale treba cítia sa tak. Máme napríklad teda počas pandémie štát nariadil zavrieť kostoly, hej, a teraz teda to mnohí veriaci vnímali ako perzekúciu zo strany štátu a v podstate pomerne radi by povedali, áno, my by sme radšej nedostali žiadne peniaze od štátu a teda si kostoly nechali otvorené pri dodržaní tých ďalších teda nariadení. K tomuto ale doplním, že tie kostoly sa nakoniec otvárali medzi prvými. A... Nie je to celkom tak. Tam bolo isté obdobie, kedy tie kostoly práve to, že oni majú... ako divadla. Práve to, bolo zásadne práve to, že oni majú veľmi veľké nadpráva vlastne podľa právneho systému, umožňuje zároveň voči ním urobiť nejaké selektívne opatrenie. Takže mohli mať naozaj už boli nielen potraviny, ale bolo také obdobie, kedy boli nielen potraviny a nielen drogerie, už sa otvárali a kostoly ešte neboli. Vtedy sa začali ozývať teda aj mnohí z týchto ľudí. Tak ale im to napríklad pomohlo, lebo tie kostoly sa dobre, otvorili. Kultúre to nepomohlo, tá sa otvorila úplne posledná. Jasné. Im to aj to, že tie kostoly zavreli, im pomohlo. Áno, však teda oni neboli zavreté len tak z rozmaru. Ale otázka, či sa im to páčilo alebo nepáčilo a či toto rozhodnutie teda nemalo vzísť priamo teda z vedenia tej cirkvi a nie zo strany štátu. To je otázka. Hej. Takže ako podľa našich predstav oni by nemali zo štátu dostať žiadne peniaze len tak, ano, že oni môžu si pýtať na školy, môžu si pýtať na hospice, môžu si pýtať na kultúrne pamiatky, tak ako hocikto druhý, aby boli všetci na jednej úrovni. Ale zároveň by sme my teda im teda naozaj ponechali túto voľbu, hej, že teda štát by mal dávať nariadenia typu nesmie sa stretať viac ako 10 ľudí naraz, ale nie, že zamknite kostol. To je špecifický príkaz, taký by sme asi my nevydali, keby ja sme myslím, o tom rozhodovali. Ja myslím, že v rámci protipandemických opatrení, ktoré sme zažívali za 2 roky, sa tieto opatrenia vyvíjali v priestore a v čase na základe zberu dát, na základe toho, ako odborníci rozhodovali, prípadne aká bola politická vôľa. Je prirodzené, že vo veľkej skupine veriacich 3 milióny ľudí je aj určitá, nazvime to štatistická odchýlka ľudí, ktorí radi boroja proti systému a radi si určujú nejakého toho vinníka. Ale to by sme našli úplne všade. Keď sa pozrieme na systematické riešenie, tak cirkev vždy štátu pomáhala udržiavať práve že pokoj medzi ľuďmi. Nebol tu jeden jediný taký prípad, kde by z nariadenia cirkvi sa teraz brojilo za občiansku neposlušnosť. Objavili sa ale predsa to aj boli jednotlivci, to boli jednotlivci. A v tomto by som rád poznamenal. Kde normálne prebiehali bohoslužby aj počas lockdownov. By som, áno, tak aj čelili potom následkom priamo tí kňazi. A takisto aj tí ľudia, ktorí takýmto spôsobom porušovali zákon a vydané nariadenia. Keď hovoríme o cirkvách, tak skôr či neskôr začneme spadať do zovšeobecňovania. V rámci zovšeobecňovaní vychádzame z tých svojich skúseností. Kto mal niekedy dobrú skúsenosť s nejakým kňazom a poviete mu cirkvi, tak vám povie, že áno, že to je výborná vec a mne vtedy pomohli. Kto mal zlú skúsenosť, tak vždy sa bude odvolávať na tú zlú skúsenosť. A to už vieme, že tá zlá skúsenosť je v rámci poplašnej správy veľce rýchlo zdieľateľná záležitosť. A aj preto sa práve tie marginálne hlasy cirkvi alebo príslušníkov cirkvi, ktorí vystupovali agresívne alebo až príliš fundamentalisticky v niektorých oblastiach, dostali do povedomia ľudí, ako by to bol hlas cirkvi, ale hlas cirkvi to nie je. Určite nie hlasom katolíckej cirkvi. Ale za to sama, že vlastne takýmto spôsobom, že práve títo ľudia jej viac škodia, ako pomáhajú, ale sú to aj rôzne škandály. Či to je ďalšia téma. To je zneužívanie detí, hovoríme teraz momentálne o financovaní cirkvi, takže neskúšajme otvárať témy, ktoré každá si zaslúži vlastnú diskusiu. Ja len upozorňujem, že je tam aj táto téma, zároveň sú známe aj prípady kňazov, ktorí ak môžem použiť to slovo, tak napríklad vykradli tú farnosť a v podstate tá cirkev s nimi nič nerobí, len ich zodpovednosť je pre každého jedného. Každý má byť jasne pomenovaný, odstíhaný, potrestaný. Kdokoľvek robí niečo takéto, čo je v rozpore so základnou morálkou, so sľubom
automaticky má byť samozrejme... Prečo to ale nerieši tá cirkev? A prečo by to... A ako viete, že to nerieši? No... Ako... Tým zipsom prípadov bolo iba, že niekto zneužíval niekde nejaké dieťa napríklad, alebo niekde niečo vykradol. A to je téma, ktorá sa teraz formuje. Inak. To je téma, ktorá sa teraz formuje. Ja nechcem predbiehať, nechcem ani otvárať z jedného dôvodu, pretože v rámci Sasky sa práve pripravujeme na veľké otvorenie tejto témy, kde jednoznačne sme za transparentný prístup ku všetkým informáciám každého jedného takéhoto prípadu a kde sme za to, za revíziu výkladu sporného článku Vatikánskej zmluvy, ktorý jedna strana chápe inak, ako ho vnímame my. Ale túto tému naozaj riešme, keď to bude separátne téma. Skúsme sa držať toho základného. Aký je systém financovania cirkví, prečo je takto nastavený a prečo si ja osobne myslím, že nič lepšie momentálne na Slovensku nevymyslíme. Ale a skôr máme otvoriť... súvisí. Akože prevečne, lebo mám obnovať. No ono súvisí... to s tým financovaním súvisí. Nesúvisí to s financovaním, prečo by aj moje súvisí to s emóciami. Peniaze z mojich daní mali ísť na takúto činnosť. Súvisí alebo to... na to, že niekto vykradne faru, alebo na to, že tá cirkev v podstate akýmsi spôsobom proste prikrýva súvisí to určité s emóciami, činy, ktoré nie sú v poriadku. Cirkev neprikrýva činy, ktoré takto. Pokiaľ jednotlivci sa snažia niečo ututlať, tak to ututlávajú jednotlivci. Treba to pomenovať, treba sa určitomu jasne vyhradiť a treba to jasne urobiť. Dobre. Hovoríme ale o financovaní. Skúste ma nechať dohovoriť. Ja vás tiež nechám. Hovoríte príliš dlho. Otázky som dostával. Ešte furt som nemal možnosť odpovedať. Pokračujte prosím a potom teda sa prejdeme k vám, pán Lučný. Áno. Jednoznačne držme sa témy financovania cirkvi. Oprostíme sa teraz od nejakých emočných vecí, kto, kde, čo, kedy, na koho počul. A skúsme sa sústrediť na to základné meritum. To základné meritum je jasne dané. Členovia cirkvi sú daňoví poplatníci, zvolili si určitý spôsob svojho zastúpenia v parlamente, zastúpenie v parlamente rozhodlo o platnej legislatíve a teraz sa pýtajme, prečo to tí daňovníci takto chcú. Pretože dodávaná služba je dôležitá pre ich život. Táto dodávaná služba v rámci liberálneho prístupu má byť ale dostupná aj pre iných poskytovateľov a preto ja osobne som za to, aby sa skôr diskutovala o znížení kvóra na registráciu cirkvi a necirkevných spolkov. Toto je dôležitá vec a takisto, aby na prístup k týmto financiám, ktoré sú určené na v podstate sociálny rozvoj slovenskej spoločnosti, aby tieto financie boli prerozdeľované tým, ktorí ich aktívne používajú pre dobro štátu, pre dobro spoločnosti. Toto je tá téma a v rámci tejto témy zatiaľ mi nikto neukázal lepší spôsob financovania týchto aktivít, ako je ten spôsob, ktorý momentálne máme. Ja len dodám, ešte než nechám zareagovať pána Lučného, že práve ale Oľano sa dostalo do parlamentu ako protikorupčné hnutie s iným výsledkom a tie preferenčné krúžky práve tých, dajme tomu, výraznejšie, možno až extrémne... Cirkevne organizovaných skupín, môžeme takto povedať? Cirkevne organizovaných, ďakujem za pomoc. Alebo nábožensky organizovaných skupín. Nábožensky organizovaných skupín. Neboli tie preferenčné krúžky v takom počte, že by to bola nejaká hlavná téma pre tých voličov. Je to spoločenská téma. Je to naozaj vážna spoločenská téma. Je na zodpovednosti Slovákov, aby si dobre pozreli, koho volia. Koho zvolili, toho tam majú. A je celkom prirodzené, že keď takýchto ľudí navolili, tak títo ľudia si pretlačajú svoju agendu. Ja vyzývam k tomu, aby volili strany, ktoré sa držia svojich stanov. Za mňa osobne ako veriaceho katolíka, jedinou takouto stranou je práve SaS, preto tam som. Takže. No takto, ja teda ako lepší spôsob financovania samozrejme ponúkame to samofinancovanie. Áno, a on je nielen lepší v tom, že štát ušetrí 55 miliónov, ale aj v tom, že tie cirkvi budú musieť teda tieto peniaze dostávať od svojich členov a to vedenie tej cirkvi, ktoré si oni nevolia, oni si môžu voliť politikov, ale nie biskupov, tak tí sa budú musieť nejakým spôsobom tým členom zodpovedať. Takto funguje aj v tých menších cirkevných zboroch, kde to samofinancovanie majú. A potom aj v načinnosti tých ich hierarchií vidno, že sú celkom dobré. Zatiaľ, čo teda v prípade katolíckej cirkvi, čo je teda vidíme, nielen to, že to nejaký jednotlivec niekde pochybí a potom to tá hierarchia napraví, ale že je veľmi teda hrozným spôsobom zasiahnutá už tá samotná hierarchia, to samotné vedenie tej cirkvi, na ktoré tí veriaci nemajú absolútne žiadny dosah.
No a robí proste veľmi zlé veci, ako sme videli treba v 2015, keď za nimi prišli hej Chromíkovci a oni sa vložili do akcie, ktorá proste prenasledovala časť obyvateľstva na Slovensku. Tak toto ako si už nikdy neumím sa z toho. Hej, zároveň proste, ale je, iba doplním, že ani štát nemôže zasiahnuť. Odporné a teraz urobia niečo podobné, lebo teda zase sa ďalší zase Chromíkovci zase chystajú ďalší pogrom nejaký. Hej. Takže to je taká vec, že to odstránenie tých peňazí, lebo práve oni si môžu byť dovoliť tú spupnosť aj nielen voči všetkým obyvateľom, ale voči vlastným veriacím. Ako treba, keď odstránili biskupa Bezáka, však to bola spupnosť voči členom teda tej diecézy trnavskej, ktorí ho mali radi a ktorí si ho hlboko vážili. A teda boli z toho v šoku, že prečo im ho vlastne z toho arcibiskupského postu zosadili. Takže túto spupnosť by si sotva mohli dovoliť, keby nedostávali tie peniaze od štátu, pretože vedia, že ich dostanú. No a samozrejme, aký lepší spôsob nájsť, no tak samozrejme, hovorím, lepšie je samofinancovanie cirkvi. To je najlepší spôsob. Čo sa týka potom toho, že cirkev dodáva službu pre život. No dodáva služby svojim veriacim, možno teda aj nejakým sa uľúčne, ktorá má nejaké tie sociálne programy, že pomáha biedným a podobne. Ako my tieto ich činnosti nekritizujeme, ale teda nemôžeme zase nevidieť, že tie cirkvi, a teda v prvom rade naša majoritná cirkev, sa teda orientujú dosť iným smerom. A to, čo zaznieva z tých kanclov, to už nie je o tom, že dajte almužnu chudákovi, ale teda poďme sa brániť a sme prenasledovaní a poďme niekomu ublížiť a to vyslovene tí ľudia sa hotujú niekoho pozabíjať. Áno, a my to celé platíme. A toto zase, takéto slova neodzneli. Toto sú naozaj určité konkrétne prípady. Je to zveličené v rámci diskusie pravdepodobne. Konkrétne prípady, ktoré... ale je zarážajúce, že cirkev si nevie poradiť napríklad s takým kňazom Kufom. Je to zarážajúce, to vám poviem, je to zarážajúce. Ja som za 20 rokov praxe poznal aj otca Kufu ako človeka, ktorý vtedy rozvíjal práve zaujímavý sociálny projekt, ktorým sa vlastne spopularizoval na Spiši. A vnímali sme ho ako otcovskú osobnosť v rámci, alebo takú priekopnickú osobnosť, kde učil celú generáciu mladých kňazov vyjsť zo svojej komfortnej zóny a robiť aj nepredstaviteľné veci, ktoré sa papierovo nedajú, ale v praxi sa dajú urobiť, aby ste vedeli pomôcť tým najchudobnejším. A preto pre mňa pojem Kufa na začiatku, nejaké 2-3 roky dozadu, predtým, ako sa meno Kufa preslavilo, aj žiaľ veľmi zvláštnymi reakciami, bolo vždy také meno, ktoré bolo spojené s niečím pozitívnym a s veľkou dávkou sebaobety. Zároveň sa ozývali aj hlasy, že on práve tým chudobným, o ktorých sa stará, tak sa k ním nie je úplne správa s kresťanskou láskou, ale že tam ide často takéto obviňovanie a zviditeľňovanie ich chýb, čo nie je úplne asi s odkazom Ježiša Krista. Chyby nerobí, len ten, kto nič nerobí. Žiaľ, my nie sme neomylní nikto. A aj za tie 10 ročia mojej praxe bolo to, že aj ja som ako človek urobil chyby, ktoré si človek potom neskôr uvedomí, poučí sa z nich a už sa aj snaží neopakovať. Ale popri tom sa vykoná aj veľmi veľa iného dobra. A skúsme sa opäť vrátiť k tej téme spolufinancovania chodu cirkvi. Ale pretože ono to súvisí, lebo práve odnielo... toto kazí meno a to práve aj... A dobré, ale trestom... Lebo ono sa stále diskutuje o tom, len aby som teda doplnila, že dobre, že keď nebudeme prispievať na cirkev, tak ale potom tak niektorí ľudia... Tak toto sa nebude diať, hej? Nie. Tak niektorí ľudia akože napríklad sú proti tomu, aby prispievali na šport, niektorí sú proti tomu, aby prispievali na kultúru. Čo ja tomuto rozumiem, ale navzdory na železnice napríklad, ja som nešiel vlakom 10 rokov. Prečo z mojich daní sa platia železnice? No, lebo vy môžete ísť ešte vlakom, vy to môžete potrebovať. Takisto aj vy ešte môžete poslať potrebovať službu kňaza. Viete to, a to vám môžem z praxe povedať, koľko zarytých ateistov som na smrteľnej posteli nakoniec povedal a ešte ich aj pochovával. Takže to, že niečo neplatí teraz, tak jednoducho neznamená, že to nebude skôr. A to, že niečo nevyužívam, neznamená, že by som v rámci rozvinutej, solidárne pôsobiacej spoločnosti nemal podporovať. Toto nikto nespochybňuje, ale vrátim sa k tomu, čo som poznamenala, že nie len, že veriaci nemajú právo zasiahnuť do štruktúr tej
rímskokatolíckej cirkvi, alebo aj evanjelickej. Myslím, že ani tam to nie je úplne, že voľba. Ale nie som si istá, ako lebo... Sú rôzne zbory, asi áno. Podľa našich informácií, že teda sú zbory, kde to funguje celkom dobre. Druhá vec je tá, že my rozprávame... Ešte na druhej strane, že ani štát do toho nemá možnosť zasiahnuť. Pritom pri všetkých tých ostatných dotovaných, či už sa bavíme teda o športe alebo o kultúre, má možnosť zasiahnuť. Napríklad naposledy odvolala ministerka kultúry generálneho riaditeľa Slovenského divadla. Nestalo sa to prvýkrát, robila to aj predchádzajúca ministerka, ktorá tiež odvolala riaditeľa. A majú, a napríklad tam prebiehajú výberové konania. V cirkvi toto nie je, navzdory tomu tie peniaze od toho štátu berie. Je toto férové a je to správne? Spýtajte sa 3 miliónov členov. Z tých 3 miliónov členov podľa milión voličov. Spýtajte sa ich, či toto považujú za férové, pokiaľ to za férové pokiaľ. Zvyšných 2,5 milióna sa nebudeme pýtať, však teda to sú tiež hádam ľudia. V rámci demokracie vyhráva hlas väčšiny. A zároveň tie čísla stále klesajú. Veriacich ľudí vo všeobecnosti, ak sa máme... Klesá pôrodnosť, mortalita stúpa, takže áno, samozrejme, tie čísla aj budú klesať. A nie je to problém aj cirkvi, že na jednej strane sa argumentuje tým, že v podstate to nejaké samofinancovanie by nebolo dostatočné, ale nie je to možno... Ja si nemyslím, že by samofinancovanie nebolo dostatočné. Ja len reagujem na to, čo akože odznelo na tej diskusii predtým niečo vyše týždňom. Áno. Nie je to ale o tom, že cirkev by sa mala naozaj snažiť o to, aby k sebe prilákala aj mladých ľudí. Ja dám len osobný príklad. Ja som mala kamarátku, ktorá teda na strednej škole sa rozhodla, že sa nechá pokrstiť, teda objavila vieru. Chodila som s ňou každé Vianoce napríklad do kostola, ako nie preto, že mne by na tom záležalo, ale preto, že pre ňu to bolo dôležité a bola to naozaj taká naša každoročná tradícia. Pamätám si výborných kňazov v Karlovej Vsi, ktorí naozaj akože urobili krásnu bohoslúžbu vianočnú, že aj ja ako ateista, ktorý tam teda ani nevstával, ani sa nemodlil, ani nič. Spievať som spievala, lebo veď koledy. Ale naozaj som si to užila a išla som odtiaľ s takým akože pekným pocitom z toho kostola. Potom priniesli Poliaka, ktorý tak neuveriteľným spôsobom akože urážal tých ľudí tam, akože že veľmi zvýrazňoval tie hriechy napríklad. Ja viem, že toto je anekdotická príhoda, ale naozaj vychádzam z toho, že ako ateista, aké mám napríklad skúsenosti s tým, že nemôžem páčiť, že by som tú službu nikdy nevyužila, ale napríklad potom som už si vybrala, napríklad sme išli do iného kostola. Výborne. Vybrali ste si iný kostol v rámci tej istej cirkevnej denominácie. Vidíte sama, že jednoducho každé spoločenstvo ľudí má ľudí kvalitných, ešte kvalitnejších, ale aj menej kvalitných. A preto skôr je tu zase otázka lebo formácie uznáte, tých kňazov. Lebo vianočná omša nie je nie je priestor na to, aby odtiaľ napríklad človek odchádzal s depresiou. Jednoznačne to nemá byť. Žiadna bohoslužba nemá byť depresívna. A je veľké nepochopenie zo strany toho, kto to vedie, ak to takto vedie. Tu je otázka toho, akým spôsobom sú formovaní kňazi, ale to je vnútrocirkevná záležitosť. Myslím si, že cirkev má jedno geniálne heslo. Ecclesia semper reformata, to znamená, cirkev je vždy sa obnovujúca. To znamená, problémy dneška generujú riešenia zajtrajška. A aj na tieto spoločenské otázky cirkev vnútorne reaguje. Snaží sa meniť a zlepšovať. Takže jednoducho áno, samozrejme, tie problémy treba jasne pomenovávať a treba žiadať od kňazov a biskupov cez dekanov, ktoré majú na starosti tie združenia farnosti, jednoducho, aby sa tieto problémy jasne pomenovávali a odstraňovali. Ale toto dokáže jedine spoločnosť, ktorá si zachováva demokratické princípy a v rámci demokratických princípov je veľmi silný princíp solidarity. Takže opäť sa dostávame k tomu, že to financovanie, ktoré je nastavené výborne. Aj keď to komunisti nechťať nastavili. Ale nechám zareagovať, ale je cirkev demokratickou inštitúciou? Nie, určite nie je. Ale je to spoločenstvo veriacich. Cirkev je spoločenstvo veriacich. Demokraticky neviete zmeniť vedenie, ale spoločenstvo veriacich ako celok dokáže zmeniť podmienky. Preto sa vrátim ešte o jednu otázku k tomu financovaniu. Vy si neviete odhlasovať nového farára, ale pokiaľ farár robí problémy, že naozaj sa správa neadekvátne a zle a jednoducho dochádza tam k osobnostnému zlyhaniu, tak ako spoločenstvo veriacich upozorníte na to jeho nadriadeného, a ako spoločenstvo veriacich máte povinnosť jednoducho upozorniť na to, že zlo sa nesmie páchať ďalej. To práve, že jedna zo základných vecí toho kresťanského spytovania svedomia je zanedbávanie dobrého. To znamená, že nad zlom nesmie privrieť oči.
Poprosím aj vás o reakciu, pán Lučný, ale zároveň doplním, že je správne, aby sa demokratický štát podielal financovaním na inštitúcii, ktorá demokratická nie je? Tak tam ide takto, že štát sa samozrejme podiela na financovaní cirkvi. Otázka je, čím má dávať peniaze bezpodmienečne. Hej, teda pokiaľ by bola cirkev taký subjekt, ako hoci ktorýkoľvek druhý, hej, ktorý sa môže uchádzať na nejaký konkrétny účel, nejaké konkrétne peniaze, tak s tým problém nemáme. Problém je, že teda cirkvi majú lepšie postavenie ako napríklad občianske združenia alebo spolky humanistov, mm-hmm, alebo podobne. A teda niekto to možno vidie tak, že dobre, že treba im to postavenie zvýšiť, ale teda my to skôr vidíme tak, že je oveľa normálnejšie práve tej cirkvi to postavenie dať na rovnakú úroveň, ako majú tie občianske združenia. Život občianskych združení je ťažký väčšinou, ale zase na druhej strane je férový, že teda ak dostanú nejaké peniaze daňových poplatníkov, vie sa, na čo to je. Musia teda to použiť na ten účel, vykázať to a tak ďalej a teda zodpovedajú sa im svojou činnosťou teda za to, že tie peniaze nejakým spôsobom použili. Cirkvi toto nemajú. Okrem toho teda treba si uvedomiť, že ten súčasný model financovania, ktorý teda v roku 1949 nastavili komunisti, nedávno v roku 2019 bol ešte úplne až, by som povedal, takým až komickým spôsobom upevnený s novelou zákona, to je 370/2019, ktorý vlastne zariadil to, že hoci počet členov cirkvi klesá, tak budú mať stále zabezpečené rovnaké financovanie, pokiaľ neklesnú aspoň o 10% v priebehu 10 rokov. Alebo nestupnú. Čiže keď oni klesnú, budú klesať a pomaly, a to tempo vyzerá o niečo pomalšie ako 10%, tak vlastne budú stále klesať, bude ich stále menej, ale peniazy budú ostávať stále rovnako a ešte k tomu ten zákon im zabezpečuje valorizáciu. Takže na rozdiel treba od vysokých škôl, ktoré čakajú, ako im skrátia každý rok rozpočet a nevedia si to dopredu plánovať, tak cirkvi si vedia dopredu úplne jasne spočítať, aké peniaze dostanú. Je to fér? To fér nie je, podľa mňa. Je to jednoznačne fér. A odzrkadľuje to aj to, že čo tento štát považuje za prioritu v tomto. Teda, no. Je smutné, že zápasíme v rámci školstva, ktoré je hlboko poddimenzované. Ako bývalý učiteľ to hovorím s plnou vážnosťou, je hlboko poddimenzované, že zápasíme s tým, že musíme skracovať rozpočty škôl. Odzrkadľuje sa to opäť na tom, koho si občania zvolili, na akom mieste tí ľudia mali svoje vzdelanie, na akom mieste si vážia budúcnosť tohto národa, na takom mieste tam určujú tie peniaze. Ale tu hovoríme o stovkách miliónov eur. Pri cirkvi hovoríme o valorizácii, ktoré sa týkajú platov. To sú platy z tých peňazí. To je nepravda, čo ste povedali, že nevieme, čo s tými peniazmi urobia. Ten zákon jasne hovorí, na čo tie peniaze majú byť použité a na to sú aj použité. Je to jasne odkontrolovateľné, takže poprosím, držme sa naozaj faktov. To je dôležitá vec. Takto, ale vy ste čítali tú novelu z roku 2019? Čítal som ju, samozrejme. Lebo tam to práve, že teraz podstatne zvolnili to, že na čo všetko ich môžu použiť. Je tam jasne, je tam taxatívne dané, na čo sa smú použiť. Tam je to dané, to máte jasne napísané. Môžeme si otvoriť ten zákon a viete si tam prečítať. To, čo je nefér, tak to je ten váš postoj, že keď sa mne nedarí, ale susedovi sa darí, tak namiesto toho, aby sa darilo mne, ja len podkopnem suseda, aby sa jemu darilo menej. Prosím vás, to v akom svete žijete? Práve naopak. Ak niečo funguje, nastavme k tomu momentu, ktorý funguje, nastavme všetky ostatné momenty to, spoločnosti. No ale to je nehorázna analogia, čo ste teraz povedali, pretože vy porovnávate... No absolútne nie. Keď hovoríte o susedoch, tak vy... tak porovnávate to, ako sa kto snaží. Jeden sa snaží menej, druhý sa snaží viacej. Ale teraz hovoríme o spoločnom balíku peňazí, ktorí stali dohromady daňoví poplatníci. A teraz nemôžeme predsa povedať, že tak tomuto budeme dávať viac, tomuto menej a povieme, no tak jemu sa viacej darí tým, že mu dávame viac. Však to je absurdné, tá analogia vôbec nesedí. Nie, tá analogia sedí výborne, pretože vy ste porovnávali občianske združenia a cirkvi.
tie cirkvi sú ale spolkom občanov pre pána Jana, však ich nevytesnúte. To no, nie je spolok robotov. Chceme, aby mali rovnaké postavenie. Majú rovnaké postavenie, nemajú, takže povížme, chceme, aby mali rovnaké postavenie, povížme tie ostatné spolky na ich úroveň. To je jednoduché. Ja sa dotknem ešte... To si neviem predstaviť, ako by sme povýšili občianske združenie ako nejakých stálych poberateľov štátnych príspevkov bez toho, bez ohľadu, to je nepredstaviteľné. Presne tým istým spôsobom. Máme tu svedkov Liehovových, 14 tisíc členov sa k ním prihlásilo. Je to samozrejme, že ad hoc hnutie, také recesistické, majú aj veľké sympatie z mojej strany. A to s tým to nesúhlasím. Tam to vedie práve môj spolužiak z vysokej školy z ŠMU. A on to je to recesia. Tak to treba vnímať, že je to... Áno, je to recesia, treba to tak vnímať. Nie je to recesia, pretože on naozaj, akože ak by sa mu podarilo sa zaregistrovať ako regulárna cirkev, tak by práve chcel celý ten príspevok od štátu venovať na dobudovanie kultúrnych centier, ale zároveň napríklad aj na pomoc, čo sa už organizuje v tomto, tá jeho cirkev, Svetkoliehovových, tak napríklad na boj s domácim násilím a alkoholizmom. Je to výborná vec, ale s domácim násilím a s alkoholizmom takisto bojujú a voči ním predsa vystupujú aj cirkevné spolky. Toto vám ale budem trošku možno oponovať, no, lebo s viacerými obeťami domáceho násilia práve z katolického prostredia, s ktorými som sa rozprávala, tak je tam aj štatisticky taký jeden spájajúci bod, že im hovorí, že to žena to musí vydržať, lebo manželstvo je nadovšetko. Tak treba zmeniť kňaza jednoducho. Ja som aj v spovediach stále radil, pokiaľ došli ľudia doráňaní od iných spovedníkov alebo od iných kňazov. Jednoducho treba stále opakovať, ste dospelý človek, ktorý sa musí zariadiť, ktorý jednoducho musí vedieť zvážiť, či daná rada, ktorú ste dostali od konkrétneho človeka, je pre vás jednoducho adekvátna. A to vám veľce ľahko potvrdím, naozaj sú aj zo svojej praxe, kde som vystupoval proti domácemu násiliu a zastával sa rodín v núdzi praktickými projektmi, tiež vlastním občianske združenie, zakladal som občianske združenie Pro Charity, kde sa venujeme práve mamičkám, ktoré samoživiteľkám, kde sme riešili v spolupráci s viacerými krízovými domami pomoc týmto matkám, či sú v chránenom režime. Tak jednoducho túto problematiku poznám. Cirkev formuje spoločnosť takým spôsobom, aby si vážili ľudský život úplne od začiatku. Od počiatku, počas celého trvania ľudského života vystupuje. Bola to práve katolická cirkev, ktorá v 20. storočí zakladala spolky triezlivosti. Väčšina z nich bola zakladaná práve na farách, kde sa snažili odučiť slovenských mužov od alkoholizmu. Jednoducho treba vnímať aj to, že cirkvi majú veľký potenciál v rámci spoločnosti túto spoločnosť udržiavať a prekyprovať dobrými vecami. A práve preto to, čo funguje, ak niečo nefunguje, treba to pomenovať, napraviť, prípadne odstrániť, ale to, čo funguje, treba podporiť. To nespochybňujem, pán Lučný. Isté je, že počet členov cirkvi kontinuálne klesá. A teda taký je aj výhľad do budúcna, aj teda keď sa pozrieme na krajiny, ktoré sú o niečo rozvinutejšie než my, tak vidíme, že tie cirkvi tam upadajú. A to isté sa dá očakávať aj u nás. No a z hľadiska práve tohto, tá odluka cirkvi od štátu nachádza teda veľkého odporcu práve v tej katolíckej cirkvi majoritnej, ktorá má tie mocenské túžby, snažila sa dosiahnuť postavenie štátneho orgánu v hľadiska pripomienkovania zákonov. Nepodarilo sa to na základe petície, ktorú robil Inštitút ľudských práv. A potom teda je tam ďalší problém, že oni vlastne v tej chvíli, kedy by na to pristúpili a začali sa samofinancovať, vtedy by sa vlastne ukázalo, koľko ich skutočne je. A už by ich nebolo 3 milióny, ale by ich bolo podstatne menej. A to tomu, nie kvôli peniazom, ale kvôli tomuto, že spadne tá ich maska tej majoritnosti a ukáže sa, koľko ich naozaj je, kvôli tomuto to nechcú spraviť. No, zatiaľ, čo tie menšie cirkevné zbory s tým problém absolútne nemajú, pretože teda oni toto nejako... Hovoríte o tých menších, ktoré poberajú neklamú, takisto ten napríklad o starokatolíkoch. Nie, ktorí nepoberajú žiadny príspevok. A teda sú registrovaní. Sú samozrejme, teda hovoríme o príspevku a teda samozrejme všetky cirkvi môžu poberať inými tie peniaze, ktoré sú na pamiatky a na čo, to není problém. Áno, no teraz...
Čo sa týka tých svedkov Liehovových, ešte teda ste tu spomínali, tak tu bol prezentovaný názor, že tak akože im prajeme, že nech sú cirkvou. No lenže teda štát sa tak netvári, áno, štát má, vláda má splnomocnenca pre teda slobodu vyznania a presvedčenia pánu Záborskú, to bola trafika vyrobená pre ňu, ktorá ich tak nevníma a teda x krát sa o tom tak vyjadrila a odmietla sa s nimi stretnúť napríklad a podobne. Nož a pre humor, to vidno. Druhá vec je, že teda my ich tiež to vnímame samozrejme z istou dávkou humoru, tú cirkev, ale pre nás je podstatnejšie než tá recesia, je na tom podstatnejšie zrkadlo, hej, ktoré cirkvám nastavujú. Hej, že ono si to človek neuvedomí, keď je niečo zaužívané 2000 rokov a teraz sa na to dívame, tak sa na to dívame akože však normálne. No ale potom vidí toho svedka Liehovho parodovať tento proces a uvedomí si, že aký komický vlastne aj ten proces, ktorý robí ten kňaz. Toto by som možno až tak... Možno nejaké povrchné sledovanie toho, čo robí ten kňaz sa môže zdať komické, ale nedávala na jednu úroveň, on sa skôr akože inšpiroval a použil to, ale asi by som nedávala úplne, že v podstate to, čo robia kňaz, je smiešné, lebo to zase môže uraziť veriacich, ktorí sa práve voči katolícky... Ale to tvrdenie vychádza z nepoznania toho, čo tí kňazi robia, z nepoznania toho, čo všetko katolické, ale aj nekatolické náboženské inštitúcie robia pre spoločnosť. To je len nepoznanie toho celého. Keby tam bolo trošku hlbšie poznanie celého toho záberu činnosti, tak je tam zároveň aj pochopenie toho, prečo je to správne. Stále vychádzam z tej istej premisy. Úlohou štátu je udržiavať spoločnosť v bezpečí a fungujúcu, rozvíjajúcu sa. Ak cirkvi neprispievajú k bezpečnosti, treba na to upozorniť. Jednoznačne. Ak neprispievajú k rozvoju tej spoločnosti, treba na to upozorniť. Jednoducho, a pokiaľ takéto cirkvi poberajú príspevok, treba im siahnuť na ten príspevok. Ale treba to objektívne dokázať ako ich agendu, tú cirkevnú. To, že si spájajú teraz voliči veriacich politikov alebo veriace náboženské spoločenstva, ktoré sa politicky prejavili, že to je hlas cirkvi, to je trošku omyl. Naozaj netreba tu spájať, pretože síce môžu mať nejaké, ja neviem, personálne prepojenia, že premiér chodí niekomu na spoveď, alebo s niekým sa rozpráva, že to je jeho duchovný doprevádzateľ, alebo je z nejakého spoločenstva, ale to je spoločenstvo ľudí, ktorí sú zároveň voličmi. Jednoducho áno, treba počítať s tým, že každý záujmový spolok vie byť aj politickým hýbateľom. To, že to je zhodou okolností práve postavené na kresťanskej viere, tak to môže byť také spájajúce pre tých politikov. Ale máme tu aj iné politické prvky, ktoré nie sú postavené na katolíckej viere, sú postavené skôr na nenávisti a tiež jednoducho majú svojich podporovateľov v štáte. Takže skúsme sa zamerať na to, aby štát podporoval to, čo rozvíja na Slovensku bezpečnosť a zabezpečuje rozvoj ľudských práv. A toto podporujme a to ostatné jednoducho, nech sa už vysporiada s tým spoločnosť. Ale cirkvi jednoznačne prispievajú k pokoju a stabilite jednoducho spoločnosti. Ako zatiaľ na Slovensku som sa nestretol. Okrem niektorých jednotlivých zlyhaní. Ale tamto treba pomenovať, treba dať trestné stíhanie na toho konkrétneho kňaza, ktorý jednoducho burcuje do nejakej revolty. Nech orgány činné v trestnom konaní sa s tým vysporiadajú. Ako, to je veľce jednoduchá záležitosť. Zároveň ale nedá mi posledná otázka. Viem, že viete, chce zareagovať, ale posledná otázka na vás, na oboch. Ako je možné, že v takom Taliansku sa to dá? A u nás sa to nedá? Každá spoločnosť má svoj vývoj a svoje vnútorné väzby. My nesusedíme s Talianskom, my susedíme s Polskom, susedíme s Čechami, s Maďarskom, a jednoducho s Rakúskom. Ešte možno o mnoho ateistickejší štát. Toto je priestor, z ktorého kultúrne jednoducho sa aj tá cirkev formovala v rámci stáročí, takže hľadajme inšpiráciu tu. V tomto. To, že sa niečo dá v Taliansku, určite by sa to dalo aj u nás. Ale je to férové... Kultúrne pamiatky tam sú vo veľmi dobrom stave. Aj tie teda historické, aj tie cirkevné. Treba sa spýtať priamo Talianov, či sú spokojní s týmto nastavením. Pozrime sa napríklad na Belgicko. Belgicko má zaujímavejší model. Je to model 100% financovania cirkeví a
necirkevných spolkov, teda aj ateistických spolkov. Všetci sú postavení na jednu úroveň ako občianska spoločnosť a je to určite, určite lepší model ako to, čo sa tu snažíme niečo dobré a fungujúce rozvrátiť a zaviesť niečo, čo netušíme, ako dopadne. No, ja ďakujem za to pripomenutie toho zahraničia, lebo práve porovnávať ten náš model financovania, on neobstojí ani v porovnaní s Polskom, čo je oveľa katolíckejšia krajina, tam je to teda asignačnou metodou. Českom, kde si to už teda aspoň do budúcna vyriešili, že ešte platia niečo tým cirkvám, ale už majú jasne nastavený systém, ako toto zastaviť raz v budúcnosti. Francúzskom, kde sa samofinancuje cirkev, Nemecko, kde sa platí cirkev na daň. V troch kantónoch sa nesamofinancuje. Takže náš systém je veľmi originálny na svete, nazvime to tak, a postavenie cirkvi u nás naozaj aj čo sa týka vlastne zmluvy, potom ako sú vatikánskych zmluv, je proste veľmi neštandardné. Áno, majú obrovský nadštandard a to sa ale samozrejme niekedy môže obrátiť aj proti ním. A ja si myslím teda, že by aj im prospela práve táto odluka. Vatikánske zmluvy sú úplne že samostatná téma. Nechcem úplne do nej zachádzať, lebo určite sa kvôli nej ešte niekedy v budúcnosti stretneme. Ale sú neštandardné. A z mnohých strán sa ozývajú hlasy, že Slovenská republika je v nevýhodnom postavení voči Vatikánu. Nezachádzajme do toho. Tu by som rád zareagoval na... Použili ste zaujímavé slovo, ktoré si veľmi vážim, pretože naozaj slovenský národ je originálny. Náš kultúrny priestor je originálny. A všetko v rámci tejto originality má byť nastavené tak, aby táto originálna spoločnosť vedela prosperovať a fungovať. A myslím si, že to práve teraz je. A na fungovaní tých cirkví to nevidno, pretože teda to, čo dokážu vyprodukovať, je doslova hrozné niekedy. A nehovorte mi, že ja to neviem posúdiť. To slovo niekedy... To je generalizácia. No, tak veľmi často, povedzme. Nie, povedali ste niekedy. Takže sústredme sa na to, čo funguje na 97%. Ja sa vám do reči neskáčem. Vy sa tvárite, že vám to vadí, ale my skáčete do reči, keď začnem hovoriť. Že nebudeme sa hádať, ale naozaj je to... Odznelo, že ja som nejaký neznalý, že neviem posúdiť, či ten kňaz robí niečo komické alebo nekomické, tak ja si tvrdím dovoliť, že upozorním teda, že ja som mal v živote obdobie, kedy som sa snažil byť členom cirkvi a teda je mi známe to, čo kňaz robí a poznám priebeh omši a proste toto všetko mám naštudované, ale napriek tomu, keď tam exorcista ako Marcin vykladá o diabloch a o židoch, tak to ako na to nepotrebuje mať vôbec žiadne vzdelanie, aby som vedel, že toto nechcem platiť a že ešte štát nemá vôbec žiadny mechanizmus, ako by mohol zabrániť, aby práve tohto pometeného kňaza neplatili napríklad. Áno? Takže štát jednoducho peniaze dá a cirkev ich mu posunie. A on funguje a hlása blbosti a blúdy z toho kancla. A není žiadneho právneho prostriedku na to. Takisto nevyrieši nič trestné oznámenie. Mali sme tu x prípadov, kedy práve teda smerovalo trestné oznámenie kňazom za hrozné zločiny, za také, že 15 rokov nič. Hej? A polícia to neprijala, súdy to neodsúdili, maximálne dostali do podmienku a vysmial sa všetkým a išiel domov. Takže tie opravné mechanizmy tu chýbajú a teda to, že budeme poukazovať na to, že tu sú, to samozrejme, že stále poukazujeme, len to k ničomu nevedie. Takže treba urobiť niečo poriadnejšie a podstatnejšie a teda napríklad urobiť tú odluku, to by, ja si myslím, že pomohlo. Pán Farkáš. Opäť sa dostávame k fenoménu nedostatočného vzdelávania pravdepodobne alebo formácie tých cirkevných predstaviteľov, ktorí vám jednoducho spôsobujú tieto traumy, o ktorých rozprávate. Je to žiaľ pravda, no v každej spoločnosti sa nájdú aj veľmi výstredné individuá. To máme aj medzi úradníkmi, to máme aj medzi štátnymi reprezentantmi, to máme medzi športovými klubmi, to máme všade. Jednoducho treba to vedieť brať trošku s nadhľadom a robiť systémové opatrenia také, aby sme zároveň s tou špinavou vodou nevyliali aj dieťatko. A s vaničkou. No však z vaničky tú špinavú vodu vylievate. Takže jednoducho, aby sme kvôli tomu, že niečo chceme napraviť, zároveň nezrušili niečo, čo je dobré a fungujúce.
No a znovu sa dostávame k tomu, v rámci slovenských špecifikácií, tých špecifik našej spoločnosti, môžeme a poďme sa baviť o tom, čo reformovať a ako reformovať, ale nemyslím si, že ten vami chcený výsledok je dosiahnuteľný práve touto cestou. Jednoducho financovanie na tom, že sa nejakí poloprimitívy zaštítia náboženstvom a potom burcujú vulgárnym spôsobom voči nejakej minorite, toto sa nevyrieši tým, že nedostanú ja štátnu výplatu. Ja na toto zareagujem, lebo aj v prípade slov biskupa Oroša, ktoré sa veľmi dotkli nielen pozostalých teroristického útoku na Zámockej, ale aj širokej verejnosti, dokonca aj veriacich. Aj mňa. Prečo zo strany z radov tej cirkvi nepočujeme tie hlasy odporu? Veľa vecí sa rieši interne. To nejaké, je to myslím si, že základná aj kultúra. Teda zo strany cirkvi, lenže zo strany tam od jednoducho... Zo strany veriacich, ale zo strany cirkvi na východnom Slovensku, áno. Aj zo strany cirkvi na východnom Slovensku. Nejaké boli, ale vidíte, že ostal to v úrade. Neodstúpil a neodstúpi. Jeho predchodcu sa ľahko zbavili, alebo bol o niečo lepší, ale toho zlého sa nezbavia nikdy. Takže to je tak. Takže otázka, prosím, môžete ju zopakovať, aby sme sa vrátili k tej téme? Že prečo vlastne sa priamo tá cirkev nedokáže zásadne ozvať práve voči týmto ľuďom? Pretože veci rieši interne. To je základné meritum. Iba interne, keď práve títo ľudia, ktorí vystupujú verejne, jej, určite sa na tom zhodneme všetci traja, jej imidžu, ak to mám takto povedať, vonkajšiemu, dosť zásadne škodia. A ja naozaj nechcem nejakým spôsobom ani hovoriť o tom, či je kázanie v kostole komické, alebo nie je komické. Nechcem ani spochybňovať naozaj nápomocnú činnosť radových sestier, ale aj na menších farnostiach. Ale prečo sa voči tomu tá cirkev zásadne nepostaví? To je otázka priamo na konferenciu biskupov Slovenska, pretože je to otázka na nich. Ja hovorím sám za seba, ktorí na ňu neodpovedia. To je zase pravda. Žiaľ, jednoducho, ak na ňu neodpovedia, pravdepodobne na to majú svoje dôvody. Ja sa za to nemôžem ich mene vyjadriť na takúto palčivú tému. Druhá vec je tá, že ja sám už nepôsobím v rámci štruktúr, tých organizačných cirkevných štruktúr. Môžem však prezentovať názory a skúsenosti ľudí, ktorí v rámci cirkvi robia, čo vedia preto, aby dokázali pomáhať všetkým ostatným okolo. A práve z ohľadu na všetko to dobro, ktoré sa vykonáva v tichosti a potroške a jednoducho, ale v masívnych číslach, v masívnej miere, a ktoré pomáha našej spoločnosti držať sa tých základných humanitných naozaj zásad, tak práve pre túto spoločnosť vás prosím, aby ste nevylievali spolu s tou špinavou vodou z tej vaničky aj prácu týchto ľudí, pretože to je majorita. To je majorita jednoducho toho celého. To, že slovenská spoločnosť má veľa problémov a jedným z tých problémov je nárast neschopnosti kriticky myslieť a neschopnosti formovať ďalšiu generáciu tak, aby tá ďalšia generácia pre tú nasledujúcu generáciu stále vytvárala lepšie a lepšie prostredie, tak toto je ten reálny problém Slovenska. To je fakt. A myslím si, že ale na tento problém sa treba zamerať celospoločensky. Nechápem, prečo by zmena financovania spôsobila, že tie cirkvi prestanú fungovať, keď teda máme fungujúce cirkevné zbory, ktoré sa samofinancujú a nepoberajú nič od štátu. Tak, ekonomika hovorí o tom, akým spôsobom dokážu fungovať malé štruktúry, akým spôsobom fungujú veľké štruktúry. Pri veľkej štruktúre máte vysoké fixné náklady. To v rámci podnikania vám viem povedať. Takže naozaj vždy je tam koeficient udržateľnosti, ktorý je úplne iný pri veľkej štruktúre a pri malej štruktúre. Druhá vec je tá, čo vy očakávate od tej veľkej štruktúry, že má všetko plniť. A pokiaľ to má plniť, tak potrebuje byť aj sama plnená. To nie je jednoducho inertná sústava, ona potrebuje byť dolievaná niektorými zdrojmi, aby vedela produkovať hodnotu, ktorá je inak neoceniteľná, nezaplatiteľná. Jasné, a pokiaľ 60 miliónov alebo 55 miliónov eur, čo je v podstate len na niektoré športové štadióny, na ktoré Slovák v živote nestúpi, lebo ho to nebaví, sme dokázali dať trojnásobok ročne pri rozpočte. A ten dopad na spoločnosť je takmer nulový, alebo veľká časť zisku tých štadiónov ide do súkromného vrecka, ešte k tomu do daňového raju niekam. Keď toto dokážeme tak vnímať, že toto je voľačo pre našu spoločnosť potrebné, a nedokážeme vnímať to, že financovanie
55 miliónov na cirkvi, ktoré pôsobia a robia neoceniteľnú prácu pre veľa ľudí v marginalizovaných komunitách, pre veľa ľudí, ktorí sú ináč odkázaní na samotu alebo ktorí jednoducho potrebujú nakopnúť niečím pozitívnym v živote, tam my nedokážeme kvantifikovať ten ich prínos finančne. Keď toto nevidíme, tak naozaj je tu iná otázka, kam sa slovenská spoločnosť vlastne intelektuálne potom pobrala za tie roky. Keď toto nevníma. Poprosím vás o záverečné slova, lebo budeme musieť končiť. Ja teda rozhodne nejako nechcem zhadzovať fungovanie Charity, ale ona nefunguje z tohto štátneho príspevku. Hej. Oni majú tiež svoje zbierky a fungujú z nej a fungujú tak, ako na tej úrovni, ako občianske združenia, pokiaľ poberajú peniaze od štátu, poberajú ich na konkrétne projekty, vybudujú spíc, vybudujú nejaký útulok pre bezdomovcov. To všetko je, o tom sa tu dneska vôbec nehovorilo. Hovorili sme o tých peniazoch, ktoré dostanú bez akejkoľvek podmienky. Áno, to je tá podmienka tam miliónov. Nie, to musí ísť na plat. Všetko, všetky tie dobré a skvelé činnosti, čo si tu spomínali, oni sú financované úplne z iných peňazí. Áno, takže sa vôbec netýkajú tejto otázky, treba povedať. No a teda na jednej strane sa tu vždy hovorí, že no však je to len 55 miliónov, ale však keď je to len, tak si ich vyzberajte spomedzi seba a si ich sa financujte, keď je to len. To je také, že na jednej strane sa bagatelizuje ten výdaj na strane štátu, na druhej strane sa preceňujú schopnosti cirkvi takto sa financovať, však takúto sumu, len keď zoberieme, že koľko pýtajú od ľudí v kostole, hej, na každej omši, nikto tak to je dobrovoľný príspevok. No, sú teda prípady, kedy kňaz ešte v kázni povedal, že no, nedávajte tam mince, ale bankovky. Áno, no tak potom... Naozaj, ten koch, no, tak, to je no. Dobrovoľný príspevok. Ale dokážem vám ho tak celkom všetci dávajú, tlačiť áno, no. Pred tvár ten košíček. Tak, to je vec nekultúrnosti toho človeka. Ale je to dobrovoľný príspevok. Len vy hovoríte o takej cirkvi, ktorá neexistuje. Proste. Nie, ja hovorím o tej cirkvi, ktorej žijem celý život, takže vy hovoríte o cirkvi, ktorú ste si vytvorili. Dobre, ja verím, že sa k tejto téme ešte dostaneme v budúcnosti. Určite sa dotkneme aj tých vatikánskych zmluv, ktoré teda chce túto diskusiu otvoriť aj práve strana SAS. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijali naše pozvanie a že sme boli viac menej schopní diskutovať slušne. Čo je teda už pomerne vzácne v rámci, hoci teda niektoré časti boli emotívnejšie, ale už je to celkom vzácne v rámci slovenskej politiky, ale aj slovenskej spoločenskej diskusie. Ďakujeme aj divákom, ktorí nás vlastne počúvali. Dúfame, že až doteraz. A ja som Natália Jaburková a ďakujem Luboslavovi Farkašovi. Áno. A Andrejovi Lučnému. Ďakujem za pozvanie.